Liečivé kamene, minerály, polodrahokamy. Ako ovplyvňujú náš život, ako nám môžu pomôcť a vôbec prečo existujú? Pôvodne som nechcel nahrávať toto video a mal som v pláne vám povedať o čakrách, o energii, ako cítiť energiu medzi rukami, svoju vlastnú energiu a ako vidieť auru seba alebo iných ľudí. Lenže cítil som a povedal som si, že nebudem ja odmietať volanie svojej inšpirácie, svojej intuície a počúvnem a spravím to, čo mám spraviť. Takže teraz vám všetko poviem z vlastnej skúsenosti plus všetko, čo som sa kedy dočítal, dozvedel, naučil o polodrahokamoch, mineráloch, liečivých kameňoch. Viacero názvov a pritom je to stále to isté. V podstate je jedno, ako ich nazývame, hlavne, že vieme, o čo ide. Takže či poviem polodrahokam alebo liečivý kameň, vždy myslím to isté. Sú rôzne a ich veľmi veľa. Napríklad ametyst, citrín, opál, kryštál, onyx, hematit a takto môžem pokračovať dookola. Každý z nich má inú farbu, iný odtieň, iné vlastnosti a teda iné účinky. Každý kameň sa ešte aj čistí a nabíja energiou, a kameň si nevyberáme iba podľa znamenia, respektíve ja si kamene vôbec nevyberám podľa znamenia, ale skôr podľa toho, čo nás láka, aký kameň nás láka, aká farba nás láka. A skôr máme taký pocit, že áno, toto je ten, čo chcem. A nie preto, že ako vyzerá, ale automaticky sa nám aj páči jeho výzor. Ale potom, keď sa dozvieme, aké má ten kameň účinky, tak zistíme, že aha, preto nás ťahal, pretože vedia, viem, že toto práve teraz potrebujem. Trošku to tak opíšem pre ľudí, ktorí sú skeptici. A vlastne skeptici tieto videá nepozerajú, takže prečo by som to opisoval. Ale pre ľudí, ktorí chcú vedieť viac, že prečo vlastne liečivé kamene fungujú a ako sa vyskytujú. Predstavme si vývoj tejto planety, kde sa práve teraz nachádzame, kde práve teraz žijeme. Ja viem, nie je jasné a nikto nevie, ako vznikol vesmír, aj teória veľkého tresku je iba teória. Je to teória. Takže môžeme sa domnievať. Ale na tejto planete sme pre nejaký dôvod a táto planéta má nejaký svoj vývoj. Kedysi dávno, milióny rokov dozadu, bola len tráva, kamene a nejaké živočíchy. Nemuseli by vtedy ešte vôbec kvety. Kvety vznikli až postupne. Kvet je vlastne osvietenie alebo taký kvantový skok rastlinného života. Polodrahokami, minerály sú vývoj z kameňov. Sú to zlúčeniny rôznych chemických prvkov a tak vznikali postupne. Všetci poznáte diamant. Diamant je drahokam. Diamant má tiež svoje účinky pre nositeľa, ktorý ten kameň nosí. Kamene nemajú viac menej takú cenovú hodnotu peňažnú, akú my im udávame. Diamant nemá toľko stať, koľko stojí, respektíve má stať toľko, koľko stojí, len my ľudia tomu určujeme hodnotu. Niektoré minerály sú drahšie, niektoré sú lacnejšie. Záleží od výskytu, kde sa ťaží, ako sa spracúvava a či je vôbec pravý. Ak si kúpite napríklad nejaké kamene cez eBay, nejaké náramky za pár korún, za 3 eurá, tak vedzte, že je to bižutéria, ktorá vám časom pustí farbu. A každý, kto cíti energiu, vie vnímať energiu z rastlín, iných živočíchov, a dokonca aj minerály, kamene sú živé tvory, živé bytosti. Nie je to niečo mŕtve, ako sa väčšina ľudí domnieva, a to neznamená, že nekračam vonku po betóne alebo nestúpim na kameň. No takže každý, kto takto dokáže vnímať energiu, tak vie rozoznať, či sa jedná o nejakú bižutériu, o nejaký plast alebo o niečo práve, niečo, čo je skutočné, reálne, čo vyžaruje nejakú energiu. Každý, kto dokáže vidieť energiu alebo vnímať, tak dokonca vidí aj auru okolo rôznych minerálov. Ináč život je veľmi zaujímavý, keď sa tak nad tým zamyslím. Rád sa nad tým zamýšľam. No a prečo som vám chcel povedať najprv o čakrách? Pretože to veľmi na seba nadväzuje.
každom ľudskom tele sa nachádza 7 energetických bodov. Tieto body sú nazývané čakry. O čakrách natočím video, sľubujem. Každá čakra má svoju farbu. Každá čakra patrí k nejakej životnej oblasti a ku zdraviu niektorých orgánov v našom ľudskom tele. Ak máme nejakú čakru zablokovanú, tak vzniká choroba alebo nátlak nejakej energie. Cítime stres, tlak. Ak túto energiu nezačneme ako keby uvoľňovať, nezačne v nás prúdiť energia, tak ochorieme. Časom môžu vznikať aj vážnejšie choroby alebo problémy v určitých životných oblastiach. Následne každá čakra a každá životná oblasť má priradené nejaké minerály, nejaké liečivé kamene, polodrahokamy, ktoré k nej patria. Ak mám problém s niektorou z mojich čakier alebo s niektorou mojich životných oblastí, alebo mám napríklad nízke sebavedomie, mám problém s láskou, so sebahodnotou, mám problém s peniazmi, s blahobytom, s úspechom, s duševným pokojom, s pokojnou mysľou, s duchovným rastom, tak si môžem pomôcť tým, že si zoženiem alebo zaobstarám alebo budem nosiť so sebou nejaký minerál. Ak nám tento kameň vie pomôcť našou čakrou, tak nám vie pomôcť našou životnou oblasťou. Ak nám vie pomôcť našou životnou oblasťou, tak nám vie pomôcť našou čakrou. Celé je to prepojené. Všetko v tomto svete a v tomto vesmíre alebo v tejto realite, ktorú teraz vidíš, je energia a vibruje to na určitej frekvencii. Každá životná oblasť. Plus máme emócie. A keďže čakry sú naše energetické body v našom tele a v našom tele vznikajú emócie, tak aj naše emócie ovplyvňujú naše čakry a naše čakry ovplyvňujú naše emócie. Plus do toho máme aj liečivé kamene, meditovanie, zdravú stravu, športovanie, správne myslenie, hudbu a tak ďalej. Viem, že toto video je veľmi dostrihané, ale snažím sa povedať všetko, čo som chcel povedať, nech na nič nezabudnem a nech je všetko v poriadku. No a čo som teda chcel povedať je to, že keďže je všetko frekvencia, všetko nejaká vibrácia a ty cítiš v sebe nejaké emócie, máš stres, strach, zlé myšlienky, tak cítiš taký ten tlak v tele, takéto, že bože, stane sa niečo zle. Tedy vysielaš nízke vibrácie, respektíve ťažko povedať, či nízke vibrácie, ale vibrácie na určitej frekvencii. A táto frekvencia, ak bude dlhodobejšie držaná v tvojom tele alebo v tvojej mysli, tak začne ako keby rezonovať s tvojim okolím a začneš si vytvárať rovnaké alebo podobné situácie, alebo situácie, ktoré ti vyvolajú rovnaké alebo podobné emócie, ktoré si dlhodobo od seba vyžaroval. Rovnako, ak sa cítiš vysoko, cítiš sa šťastne, odhodlanie, máš nadšenie, cítiš nádej, proste miluješ to, čo robíš, tak vtedy opäť vibruješ na frekvencii, ktorá má nejakú úroveň, nejaký level, ktorý začne rezonovať v tvojom živote. No a keďže sú minerály prírodné, sú čisté, tak aj každý z nich má nejakú svoju frekvenciu, nejakú vibráciu. Minerály polodrahokamy, tie pravé, sa vyznačujú vysokými vibráciami. Potom máme v tele tie spomínané čakry. Každá čakra, keď sa točí tak, ako by mala, keď ňou prúdi energia tak, ako by mala prúdiť, tak má vysoké frekvencie. Áno, vysoké vibrácie. Má ako keby v sebe život. Lenže keď je zablokovaná, alebo proste niekomu sme niečo dlho nepovedali, chceme niečo povedať, vyjadriť si názor a začne nás bolieť hrdlo. Normálne nás bolí hrdlo, ochorieme, že nás bolieva hrdlo, klasické bolenie hrdla, tak je to väčšinou z toho, že sme niekomu niečo nepovedali alebo niečo v sebe dusíme svoj názor. Tak vtedy si zablokujeme hrdlovú čakru, piatu čakru. No a teda ona potom vibruje na nízkej frekvencii. A vezmeme si minerál, kameň, ktorý patrí k tejto čakre a nosíme ho so sebou, alebo nosíme náramok, alebo nosíme na krku prívesok, alebo s tým spávame, alebo s tým meditujeme, tak on nám pomáha zvýšiť vibrácie našej čakry. Čakra je niečo také ako keby živšie, prispôsobivejšie. Minerál je ako keby statický, on má svoju vysokú frekvenciu. Naše čakry, energetické body, sa vedia naladiť na frekvenciu toho minerálu, toho kameňa, takže ak je naša čakra nízko, minerál jej pomáha sa pozdvihnúť vyššie, aby prúdila energia našim telom, teda našim bytím, aby sme vyžarovali stále vyššiu energiu, aby sme mali stále krajší život. Takže minerály rozdeľujeme k našim znameniam z verokruhu, čím sa moc neriadím. Potom podľa ako keby účinku, ktorý chceme dosiahnuť, myslím takého psychického, duševného, napríklad to sebavedomie, kľud na mysel, upriamenie cieľov alebo pomoc s manifestovaním,
potom podľa účinkov na naše zdravie, zdravotné účinky a potom podľa našich čakier. A asi ešte niečo, na čo som pravdepodobne zabudol. A nikdy si nevyberajte svoj kameň iba podľa toho, že Bože, čo by som tak egoisticky chcel, Bože, ja chcem byť úspešný, úplne úspešný, tak si to vyberám. Nie, pozerajte na to tak, že čo by ste mohli zlepšiť vo svojom živote, alebo akú svoju vlastnosť, alebo s čím máte problém, alebo či máte okolo seba veľa elektromagnetického smogu, pracujete niekde v kancelárii. Aj sú kamene, ktoré také niečo pohlcujú. Alebo ak máte pocit, že pracujete veľa s ľuďmi a potrebujete aj nejakú ochranu voči negatívnej energii, tak zase na to sú aj tmavé kamene, napríklad onyx alebo hematit. Napríklad ametist, ktorý nosím, tento fialový, je pre duševný pokoj, pre kľud, pre harmóniu v svojej mysle. Preto ja som stále taký pokojný, taký kľudný. Ale potom napríklad citrín nám pomáha harmonizovať čakry a aby prúdil v našom živote blahobyt. Takže hovorím, každý kameň má nejaké iné vlastnosti, len nemusíte sa silou mocou snažiť ovešať všetkým, čo uvidíte. A aj keď je to pri niekom zlaté. Ale skorej ísť za tým, čo cítite, že by malo patriť práve vám, alebo čo cítite, že práve teraz na tejto životnej ceste, v tomto životnom období by malo sprevádzať mňa práve toto, alebo mal by som s niečím ísť, niečím si pomôcť, v niečom viacej napredovať. Minerál alebo kameň by sme si mali očistiť pod prúdom tečúcej vody. Vezmete si svoj minerál, svoj náramok, svoj náhrdelník, pustíte si vodu. Najlepšie by bolo, keby idete niekde pri potok, niečo, čo je úplne také čisté, také prírodné. Vezmete si ho so sebou a nechajte prúdiť ním vodu chvíľku, aspoň minútku a v hlave proste uvoľniť sa, zamyslieť sa, teda nie zamyslieť sa, ale zaostriť svoju pozornosť na ten minerál, ktorý držíte vo svojich dlaniach a ako keby si začal komunikovať, nadviazať s ním reč a povedať mu, že nech sa očistí od zlej energie, od negatívnej energie, ktorú na seba nachytal. Pretože kamene nás chránia, ak je okolo vás niečo negatívne, tak oni to nalepia na seba. Nože ten kameň, keď sa dlho bude ako keby plniť negatívnu energiu, tak potom bude stále ťažší, bude mať stále ťažšiu energiu v sebe. Tak ju treba očistiť. Potom je dobré kameň nabiť na mesačnom svite, normálne na parapete. Najsilnejší mesačný svit je, keď je spln mesiaca. Normálne nechajte kameň cez noc na splne mesiaca. Niektoré kamienky sa čistia v slanom náleve alebo v soli. Niektoré sa tak vedia aj dobiť. Niektoré kamene dobíjame na slnku. Napríklad citrín je taký slnečný, horúci kameň. Ten sa nemusí ani čistiť, pretože on na seba tú negatívnu energiu neviaže, on ju iba odráža. Ale čím viac energie mu ako keby doprajeme na slnku, tak tým potom má aj viac energie časom. Teraz je december, je chladno. Tento kameň, tento citrín je stále teplý. On je v kuse teplý, ja ho môžem mať na poličke položený, na ho na chvíľku na seba, on je hneď horúci, on s vami naviaže energiu. Kamene používam aj pri meditovaní. Keďže máme 7 energetických bodov, tak si rozostavím po svojich energetických bodoch, po svojich čakrách kamene. Lahnem si, na korunu čakru si položím kameň, na tretie oko, na hrdlovú, na srdcovú čakru a tak ďalej, nemáš dole. Ležím a meditujem. Moje telo pulzuje o mnoho rýchlejšie, uvoľním sa o mnoho rýchlejšie a meditácia je celkovo o mnoho príjemnejšia, než býva zvykom bez mojich kameňov. Nikdy by som vám nehovoril o niečom, čomu skutočne neverím a čím skutočne nežijem. Toto všetko je z mojej osobnej skúsenosti, zo všetkého, čo som sa naučil, z môjho vlastného srdca. Kamene, minerály, polodrahokamy sú bežnou súčasťou môjho života a podľa mňa doslova patria do života ľudí, pretože my sme hlboko spätí s prírodou, s vesmírom, v ktorým žijeme. A myslím si, že každý, kto žije taký spirituálnejší, uvedomelejší život, tak má niečo také so sebou a každý, kto o tom teraz počuje prvýkrát, možno nad tým začne premýšľať. S priateľkou sme si založili aj stránku goodvibes.sk. Na e-shope ešte pracujeme, ale nájdete našu tvorbu na Instagrame, kde môžete vidieť rôzne náramky, prívesky, náhrdelníky, kamene, ktoré ručne vyrábame a do ktorých dávame našu osobnú energiu. Každému veľmi radi poradíme aj s výberom kameňa alebo s výberom toho pravého minerálu pre pravú osobu. Ja vám ďakujem za pozornosť a toto sú zaujímavé témy a mňa bavia tieto videá. Ďakujem vám, že ma sledujete. Ahojte.